Prvá nominácia – bytový dom Nový Háj. Architekti vymysleli netradičný koncept, pri ktorom umožnili klientom naplniť ich individuálne predstavy o bývaní tak, že mali možnosť posúvať okná na fasáde, prispôsobovať balkóny, ale aj meniť vnútornú dispozíciu svojich bytov. Tým pádom nenájdete v tom dome dva rovnaké pôdorysy, každý byt je absolútne originálny. Parter je navrhnutý tak, aby dokázal absorbovať vizuálny smog reklám a svojou náplňou vytvára živú ulicu, ktorá v prostredí sídliska Petržalky chýba. Keď sa prejdete po Petržalke alebo po ktoromkoľvek slovenskom sídlisku, vidíte, že Slováci si veľmi radi zasklievajú lóžie, doplňajú, že sa tam veľmi živo prejavujú, čo veľakrát poškodzuje estetiku tých domov. My sme sa na to snažili reagovať prostredníctvom tej veľmi výraznej farebnosti, ktorá by mala poňať, prevážiť nad tými zásahmi ľudí, nad tou ľudovou tvorivosťou. Je to vlastne prototyp akési pravdivej architektúry, ktorá naozaj odráža to, čo sa deje v jej vnútri a nie je to iba nejaký obal čohosi a nejaká vykomponovaná kompozícia. Druhá nominácia – obytný súbor Svornosť. Architekt sa pri tomto návrhu vyrovnal s negatívami prostredia, ako bol napríklad hluk z ulice, vytiahnutím prednej hmoty objektu, čím vytvoril protihlukovú stenu. Vyosením objektov v pilkovitom rastri sa pootočil k slnku a zabezpečil intimitu. Vytvoril konzistentný, no pritom nie monotónny či uniformný celok, kombinujúci rôzne formy bývania. Obytný komplex obsahuje celkovo 56 bytov a 24 rodinných domov, ktoré sú vlastne premiešané. To znamená, nedá sa celkom na prvý pohľad zistiť z ulice, ktorý je rodinný dom, ktorý je byt. Tým sa vytvorila naozaj takáto zmes, taký hybrid, kde ten pocit z bývania, povedzme, na tom prízemí bytového, toho 6-bytového objektu s terasou je totožný s pocitom bývania v tom rodinnom dome. Výtvarne sme sa snažili naozaj vytvoriť príjemné prostredie, výtvarne na úrovni, takisto technicky, dispozične. To znamená, všetky tieto veci sa podarili a preto sa z toho teším. Tretia nominácia – bývanie v horách. Výnimočný kontext tatranskej prírody a panoramatické pohľady boli hlavnou témou pri riešení a tvarovaní jednotlivých typov budov, ich pôdorysov a dizajnu fasád. Zásadnou otázkou bola otázka priehľadov a nerušenia tejto prírody, ktorá tam je. To znamená, že sme navrhovali solitérne budovy, relatívne úzké a s medzerami, aby človek, ktorý prechádza dookola, mal stále ten pocit, že sa nachádza v prírode a v Tatrách a nie v meste. Charakteristickým prvkom objektov je aj tvar strechy, ktorý predchádza zosúvaniu a padaniu snehu. Fasáda budov je obložená granitom, ktorý je typickým materiálom pre túto oblasť. Vonkajšie záhradné úpravy boli riešené plným prispôsobením sa pôvodnému terénu. To je pre nás ako veľmi dôležité, že sa nám podarilo to zasadiť do toho prírodného prostredia, že to dostalo taký nenútený a nie vyzývavú architektúru, ale skôr architektúra, ktorá doplňa ten priestor a v súzvuku aj s tou historickou stavbou v jej panoráme, ktoré boli zohľadnené.